Pre dnešok som si pre vás pripravila jeden praktický tip, ktorý odporúčam viacerým mojim klientom a dávajú mi naň úžasnú spätnú väzbu. Ja sama sa to snažím praktizovať a úžasné účinky má aj na ostatných ľudí. Je to veľmi jednoduchá vec. Keď si predstavíte alebo veríte tomu, že naše telo je schopné samoliečby, to znamená, že zbaví sa toho, čo je v nás zlé, tak potom vám bude jasné aj to, čo vám teraz poviem. Alebo vám to bude dávať minimálne zmysel. Ja vychádzam teda z toho, že naše telo je schopné samoliečby, inak by som to tu asi nerozprávala. A teda máme na to rôzne systémy, ktoré nás očisťujú a ktoré nám pomáhajú zbavovať sa škodlivých látok alebo prípadne emócií z nášho tela. Keďže naše telo je zložené aj z tej fyzickej, aj emočnej a duševnej stránky, tak tieto tri časti medzi sebou komunikujú. Ja vyzývam mojich klientov, aby začali využívať svoje fyzické časti svojho tela na to, aby sa začali čistiť a zbavovať veci, ktoré sú v nich uložené. Sú to toxíny a podobne. Preto vždy, keď odchádzajú, tak im poviem, a skúste jednu vec. Skúste ísť na WC bez mobilu. To je veľmi dôležitá vec, aby ste sa sústredili naozaj na to, čo vám teraz poviem. Takže prvá vec, bez mobilu ísť na WC. A či už idete na malú alebo na veľkú potrebu, tak vykonávať ju vedome. To znamená, že si uvedomujete, že to, čo práve vykonávate, z vás odplavuje všetko zlé, čo v tele nepotrebujete. Pretože naša vylučovacia a močová sústava sú jedny z tých mechanizmov, ktoré nám pomáhajú zbavovať sa škodlivín z tela. Takže vyskúšajte iba, keď budete vykonávať malú alebo veľkú potrebu, aby ste si uvedomili, že naozaj precítili, že naozaj z vás ide všetko zle preč. Za každým. Za každým, keď si na to spomeniete, ideálne vždy. A uvidíte, že čo to s vami bude robiť. Ja budem samozrejme vďačná za každú spätnú väzbu. Ak vás toto obohatilo, budem veľmi rada aj za zdieľanie. A som zvedavá, aké budete mať s tým výsledky. Ja a moji klienti máme s tým úžasné výsledky. Vy sa nechajte prekvapiť, čo to s vami spraví. Majte sa.